I'm still up there. Oh, that's close enough. Všetko masné bolo, hen tam na onom masné, to je znamená, ach, koniec, masné všetko prebohlo. Už nevadí. Tylové V12. V12, no. Tak dočka, tak ho natočím. Daj. Nie, že mi tu jebne všetko do ksichtu. Kožené sedadla, športový volant, budíky, všetko, dusík, všetko. Strašne to. No, drž za 300 litrov. Zadu Hi-Fi súprava. Elektrón. Nízkoprofilovky. Redu, nízkoprofilovky. Speciálny vzor. Oh. To je aký typ elektrónov? Toto? Borbet. Borbet dokonca. Taliansky, rozumieš. Folie. Čo? Folie má riadne. No. Športové sedačky. Športové sedačky, vinily. Vinily, no. Všade vinily. Športová kapota, nie Duralová, karbonová. Karbonová? No. Nie Kevlarová. To tu máš jedno.